Čaute, ja som Adrian Beseda z Double 17, možno ma poznáte ako toho, čo robí hru ako maturitný projekt. A vítam vás pri druhom dieli z tejto série určenej pre všetkých game developerov. Dnešný diel bude rancovaný týmto komentárom, ktorý píše, že by ho zaujímalo, ako sa vytvárajú modely, ako skúšam hru, čo v nej funguje a čo nie. Takže poďme hneď na prvý bod, ako vytvárať modely. Takže máme tu Blender, veľmi zaujímavý program, v ktorom sa dá robiť naozaj kopa vecí, čiže ak by bol záujem, môžeme ďalšie video naplno venovať jemu. Dneska si dáme iba úplné základy. Takže Blender. Vieme tu vytvárať teda 3D modely. Ukážeme si to veľmi jednoducho na kocke. Tak si ho tu importujeme, keď dáme tab, vidíme tu takéto body. Tieto body vieme zobrať, hýbať. Môžeme, povedzme, takto zobrať všetky tieto body, vyťahnuť ich hore a už máme zrazu dve kocky na sebe, povedzme, že tuto chceme tak, ja neviem, čo tu ešte môžeme robiť, môžeme to ešte ako posúvať, ako jednoducho dá sa toho robiť kopa a ja vám hneď ukážem, ako využijeme dnes. Ako hovorím, ak je záujem, spravíme video celé o Blenderi, kde si ukážeme čo najviac, čo sa v ňom dá robiť. To bol jeden spôsob, ako pridávam 3D modely do hry. A potom je tu druhý spôsob, a to jednoducho, že si ich niekde nájdem. Napríklad ako tieto stromy, okolo ktorých bude dnešný diel, špeciálne okolo týchto ihličnanov. Našiel som si ich túto krásne na Unity Asset Store, veľmi super obchod. Je tam kúpu toho free, takže skvelé. A teda ja som si stiahol tento model. Môžeme si to ukázať priamo už tu. Aha. Tuto si ho dáte, tu budete mať pravdepodobne také nejaké okienko, že add to my assets. A potom tuto si dáte package manager a tuto vidíte všetky možné, čo tu už mám. Takže si nájdete to meno. Povedzme, toto sú tieto European Forest. Tu bude, že download, ako je tuto, download a potom si dáte import a to vám importujete modely tuto do projektu a vlastne tuto, keď si to pozrieme takto, tu pribudlo kopu priečinkov, každý priečinok má v sebe ďalšie priečinky a je tu toho strašne veľa. Niekedy je problém sa v tom orientovať, a našťastie tento asset je ešte celkom dobre spravený. No, ale toto je síce tu, bojíte sa, napríklad ja tu mám postavený ten strom, tak to nejak vyzerá celkom fajn. Ľubí sa mi, má spravená aj LODčka, takže keď som ďalej, tak vidíme, že padá ako keby kvalita toho stromu, ale tak to samozrejme pomáha optimalizácii. Takže úplne super. Mňa teda zaujíma toto, otvorím si toto Unity Hub, naschválne trošku svoľať, lebo tam nejaké veci. Ale tuto máme 3 bodky a že Show in Explorer, toto si dáme. A nám to otvorí ten priečinok, tento, čo tuto máme, tento project, tento assety a všetko toto, nám to otvorí takto krásne v prieskumníku. My si otvoríme, že assets a tuto si nájdeme Realistic 3 a tuto musíme trošku hľadať. Ale ja už som to pozeral, takže viem, že máme sem, že Source, Models, Spruce. Máme tu takýto súbor, že FBX. To je presne to, čo hľadáme. Lebo súbor FBX my môžeme takto zobrať a hodiť takto krásne do Blenderu. To presne chcem. Tuto teraz mám importovaný ten model. Není otexturovaný, alebo možno aj, počkajte. Možno aj. Není. No, nevaď. To nie je také podstatné. Ja chcem ten model stromu rozdeliť ako keby na polovicu. Už je ten vrch a ten spodok, lebo chcem spraviť systém, v ktorom pomocou sekerov budeme môcť skácať. Takže tak. Pozerám tuto, že vlastne máme oddelené tie listy a ako keby ten kmeň. To potom ešte poriešime, ale teda toto si zatiaľ schovám cez H. Ideme sa tomuto pomenovať. Dám si tab
a vidím tu takzvanú mesh. Hop. Tak vieme to tu teoreticky použiť. A skôr to spravíme takto, že asi. Tuto vytvorím kocku. Hop. A ja ho trošku takto nakloním z tejto osy. To bude ako keby ten nazvime to akože rez tou sekerou. A dám to trochu vyššie. A použijeme modifier. V tom je Blender super, že má kúpu takýchto modifierov. A použijeme modifier Boolean. Tento modifier zober celý ten celok a buď pridá z druhého objektu alebo ubere z toho druhého objektu a tento moment my chceme ubrať. Ja si ešte spravím vlastne ako keby kópiu tohto. Dobre, schovám si ju tuto. A teraz chceme tento náš objekt ako keby odrezať od toho spodku. Čiže dáme asi difference, vybereme cube, tak nie. Hopa. No ok, už som na to prišiel, čo sa tu dialo. Toto musím len toto pozmeniť. Blender je strašne komplexný program, takže niekedy človek v tom pláva. A teraz vlastne sme prišli o ten spodok, to je vlastne to, čo sme chceli. Tým pádom teraz máme celý ten strom a máme model stromu, kde je iba ten vrch. A ešte spravím to, že chcem samozrejme toto spojiť. Vyberieme si všetky tieto body, ja som si mal ešte toto zapnúť. Vyberieme si všetky tieto body a F. No povedzme. Je to zvláštne a malo by to fungovať. A ja by som chcel ešte ako keby druhú polku toho stromu. Takže dúfam, že vieme spraviť z tohto kópiu znova a vieme znova tým booleanom, keď ho dám sem, boolean a dám difference na ten hop, niečo sa deje. Tak inak, zobral som tú kocku, dal som mu tak, ako bola a spravíme tentokrát nie toto, kde sme brali, ale tentokrát by som chcel, áno, iba tento spodok, presne takto. Apply. Ok, tým pádom už kocku môžeme dať preč. Máme tu spodok toho stromu, spravíme to isté ako predtým. A máme dva modely toho stromu. Ešte teraz potrebujem spraviť to, aby sa tieto listy, čo sme predtým schovali, teraz dám Alt H, čo zobrazí všetky schovatajúci, takto ich spojím, takto ich vyberiem a spojím cez Ctrl-J. Tým pádom teraz naozaj máme model toho vrchu toho stromu a ten kmeň. Takto keď máme pripravený ten model, tak dáme tuto, že export a znova FBX. Tak ja som si skopíroval tú cestu, tuto sme vlastne v tom priečinku, skále sme brali a povedzme, že dáme sprúce. OK. A teda pôjdeme sem naspäť a už vlastne môžeme vidieť, že tu prebehlo nejaké načítavanie. A mal by sa nám tu načítať ten strom náš, tento chopet. Teda my teraz máme dva tieto objekty. Oni sú spolu ako child, čo úplne v tento moment nechceme. Takže ja tu dám, že unpack completely, čo nám tam, vďaka čomu môžeme potom upravovať ten objekt. Toto vytiahnem sem, nech to není spoločne. A tuto ja keď dám komponent rigid body, čo ako sme si tuším v minulom dieli hovorili, vďaka nemu funguje fyzika. Keď dám teda tento rigid body, ešte budeme potrebovať taká vec, že mesh collider, hop. Mesh collider. Tak by to malo fungovať.
neviem teraz, či zapnem konvex alebo nie. To by malo spraviť, že trošku zjednoduší tú myš. No uvidíme, skúsim to zapnúť a uvidíme, čo sa stane. A tak sa trochu dostávame ako keby k druhému bodu toho, že ako skúšam hru. No, spravím, čo myslím, že by malo fungovať, zapnem a uvidíme. OK. Strom padol, ale inak ako by sme asi očakávali. Takže tam bude problém v tých collideroch. Takže prišiel som na problém, tuto máme síce mesh collider, ale nemali sme určenú mesh. Teraz už keď som mu dal, tak pekne nám to zobrazuje. Aj že toto je vrch. A že toto je spodok kmeň. Teraz to skúsime zapnúť. A dúfajme, že to pôjde. A? OK, trošku zaujímavým spôsobom, ale padol ten náš strom. Takže vlastne ako to funguje. Mne sa tak trošku nepáči tá mesh a celkovo spôsob toho padania, takže to pozmením, ale ako začiatok to funguje. Ja to proste pozmením a za chvíľu budem späť. OK, takže máme tu už fungujúce materiály. Máme tu už, dúfajme, fungujúci collider. To je podľa mňa najväčšia nevýhoda Unity, alebo najväčšia taká vec, čo by som akože zmenil. Že veľmi ťažko sa tu určujú collidery, lebo máte na výber z box collideru, z kapsule collideru a z toho mesh. Ešte v prípade sphere collider, OK. A keď chcete robiť nejaké objekty, nejaké kolízie im, teraz som to vyriešil takto, že som dal ten kapsul collider a natiaľ som takto, nie je to úplne ideálne riešenie, ale je to pomerne ľahké riešenie a malo by fungovať. Uvidíme, či aj funguje. OK, myslím si, že je to fajn. Ja sa chcem ešte ísť pozrieť, ako to vlastne vyzerá z pohľadu toho hráča. Takže poďme tam. Som ďaleko. Hop. OK, tak to je zapánutý ten strom. Je taký malinký. Ale viem na ňo výjsť, čo je teda zaujímavé. Tam to bude musieť nejako viacej poriešiť, ako keby kolízia potom s tým hráčom a tak ďalej. To všetko ešte, napríklad aj to, že sa momentálne hýbe ten strom, aj keď je na zemi, ako keby fúkal vietor. To sú veci, čo sa doladia časom. Ale poďme prejsť ešte k druhému bodu, čo som mal nachystaný, že ako skúšam, čo v hre funguje a čo nie. Tak ako. Áno, skúšam to hlavne takto, jednoducho zapnem a uvidím. Ale povedzme, že by niečo nefungovalo. Niečo s kódom. Vtedy tu máme takú vec, ktorú si ukážeme, len si to tu nachystám. Ok, som tu späť, menej časom ubehlo kopu hodín, ale ideme pokračovať. Tu mám myšku. Čiže poďme si napísať jeden jednoduchý skript, v ktorom si ukážeme aj teda, ako zistiť, či hra funguje tak, ako by sme čakali. Ale na to, aby sme ho napísali, by som chcel by som sem pridať ešte jeden kapsul collider. Dáme ho taký široký. Takto. Pri zemi. A nebude to priamo collider, bude to trigger. Takže tuto zaznačíme toto is trigger. Tým pádom teraz ten collider nedáva kolíziu s tým hráčom alebo s čokoľvek iným, ale keď do toho niečo vstúpi, tak bude do skriptu ako keby vypisovať tú hodnotu, alebo neviem ako to lepšie povedať. Tuto si dáme, že on trigger enter, presne. A to je presne to, že čo sa stane, keď niečo vstúpi do toho triggeru. My máme táto funkciu, máme toto, že collider od her. Tam by sme mali dať kontrolu, že if od her, if od her bodka
Comper, tak. A tam dáme player. Takto. Aby sme skontrolovali, či je to hráč. A ja by som chcel spraviť. Ha! Ja sa trochu učím robiť tieto prechody. Ale chcel by som spraviť, aby keď hráč vstúpi do toho collideru, tak aby ten strom padol. Čiže... teraz si dáme referenciu na rigid body. Dáme RB. A my chceme na štarte, aby ten rigid body toho stromu bol kinematik. Is kinematik. Vtedy nefunguje tá fyzika. Jednoducho je to ako keby stopnuté, veľmi jednoducho povedané. A keď do toho collideru vstúpi hráč, chcem, aby sa rb.isKinematic, aby sa to rovnalo false. Takže tým pádom, vždy keď hráč vstúpi do sem, tak by mal padnúť ten strom. Počkáme, jak sa nám to načíta. A pôjdeme to rovno vyskúšať. A znova, ja tú hru skúšam, takže to pustím a uvidím, čo sa stane. Myslím si, viete, toto sú už veci, ktoré človek niekoľkokrát už robil, tak očakávam, že by ten výsledok mal byť správny. A asi ani není správny. Či? Není taký, aký očakávame. Už viem prečo. Pretože my sme napísali kód. Ale samozrejme, my ten kód musíme dať na ten objekt. Chceme, aby to fungovalo na tomto objekte, takže na tento objekt musíme dať ten kód. A rigid body my tu máme akože public, ja to teoreticky môžem dať na private a v štarte dať rb sa rovná get component rigid body. Teraz na štarte to určí, že to RB, takže toto je vlastne rigid body na tomto komponente, na tomto objekte. Zakiaľ aj ten script, aj ten rigid body je na tom istom objekte, tak úplne stačí, keď spravíme toto. A takto nemusíme ako keby túchto inšpektorovi dávať ten rigid body, ako by som teraz ho musel, no tam doteraz bola tá kolónka, ja by som akože takto zobral ten objekt a dal to tam, tak by som to určil, ale nemusíme to robiť, lebo takto si to krásne spraví skript sám na štarte. A teda, teraz by to malo fungovať. Idem hovoriť, že človek to už niekoľkokrát robí, ale aj tak sa pomýlim. Kaž? Ha! Dokonale. Ale toto síce funguje, to super. A poďme si ukázať, ako sa dá napríklad, ako veľmi často kontrolujem, či hra funguje tak, ako by som predpokladal. A to je taká vec, že debug. Najčastejšie debug log do toho zátvorka a do tej zátvorky my teraz môžeme buď napísať, povedzme takto, dáme úvodzovky a dáme nejaký text. Tým pádom, vždy keď vstúpi hráč, alebo v tomto momente je to vlastne jedno, ale vždy keď niečo vstúpi do tohto collideru, stane sa tento riadok kódu, ktorý dáva log tuto do konzoly. Vidíte, tuto máme niekoľko logov, lebo áno, používam ich viacej skriptoch, môžeme tu vidieť, že sa tu načítali nejaké veci v rámci building manageru. Tuto to sú vlastne veci, čo aj nepotrebujem, ale mám ich tu. Lebo keď si rozklikneme niektorý hociaký skript, tak veľmi rýchlo, podľa mňa, možno skôr povedzme tento, veľmi rýchlo nájdeme veľa debugov,
Oni sa vypisujú, človek to už aj nečíta. Ale je to dobré, keď človek ešte len zisťuje, či ten skript správne funguje, vtedy sú dobré. A teda nie len, že tam môžeme dať takto text, čo je akože užitočné, ale vieme tam napríklad dať aj také, že rb.iskinematic, povedzme, alebo dáme to trošku inak. Dáme si, že update, čo je funkcia, čo ak ste videli minulý diel, alebo ak trošku sa rozumiete, tak viete, že toto sa vykonáva každý jeden frame. Takže každý jeden frame ja chcem debugovať, vypisovať, či chcem vypisovať hodnotu RB is kinematic. A RB is kinematic bude buď true alebo false, je to boolean. Tuto, keď to vlastne otvoríme, tak vieme teraz, že tu je začerknuté true. A tým pádom ja aj keď spustím hru, tak tuto dole uvidíme, že nám bude furt vypisovať, že true. Mali by sme to teda vidieť. Prečo to nevidíme? Som to nesaveol? Áno, nesaveol som. Takže teraz by sme mali vidieť, že by sa nám tuto dole malo vypisovať stále, že true. Hop. Vidíme to vlastne aj tuto. Že každý jeden frame, dobre je to vidno, že každý jeden frame sa nám tam vypisuje true. Preto tam vidíme to číslo stúpajúce veľmi rýchlo. Ale teraz ja keď vstúpim do toho collideru, ktorý je niekde v týchto miestach, tak sa to zmení na false a začne sa nám vypísať false. To je veľmi užitočné, povedzme, že napríklad nechcel by ten strom padať. A už je človek fakt, že zmetený, čo sa deje, tak toto si vie vypísať a už vie, že prepína sa to, neprepína. Vidím, v tento moment sa to prepína, takže je to dobré. Takže toto je veľmi užitočná vec. Ale napríklad nedávno sa mi stalo, nedávno sa mi napríklad stalo, že hra mi veľmi dobre fungovala. V kóde, veľmi dobre im fungovala aj takto, ako sme to teraz mali v tom Unity. Ale nefungovala mi, keď som hru exportoval už do Exe súboru. Lebo tú hru hrám, ale hrám v rámci iba toho programu, iba v rámci Unity. Ale ako náhle by som chcel zdieľať niekde, musím ho exportovať. Alebo hovorí sa tomu, že build, spraviť jej build. A to bola taká zaujímavá vec, kedy ten build nefungoval tak, ako by som očakával. Takže niekedy človek si myslí, že všetko funguje ako má, aj to vyzerá všetko. Potom zrazu príde problém a poviem vám, že to bolo náročné potom hľadať ten problém, ale našťastie som ho potom našiel. A tak. Poďme si ešte zdokonaliť tento kód. Opa. To zase sa mi vypisuje, keď prepínam kameru. Poďme ho trošku zdokonaliť. Dajme si, že public, zatiaľ to tam public, nech je to jednoduché, ale ja to potom musím prerábať. Inventory. Hop, neviem písať. Tuto je odkaz na tento skript, ktorý mám tuto hore. Inventory. Potrebujem ešte niečo. Nepotrebujem nič. Ale poďme dať sem. Namiesto tohto ešte dajme, že if inventory .q1. A ja vám hneď ukážem, o čo tu ide. Inventory je teda tento skript, referencia na tento skript, ktorý je tuto hore. Keď si ho rozklikneme, tak tu je do kopa
Ale my z tohto všetkého hľadáme toto, jedno Q1. Q1 drží referenciu na objekt, ktorý je v quickslote. Neviem, či tu priamo nájdem. Mala by tu byť na konci funkcia, nedávno som písal add to quickslot. A tu sa určite, že Q1 sa rovná itemu. To je zložitejšie, to si môžeme keď tak, ak by ste mali záujem prebrať niekedy na budúce. Ale ide o to, že ten Q1 drží tú referenciu. A my chceme teraz skontrolovať, či ten Q1, ja tam ešte, že item náme. Lebo teraz sa nám to začína trochu komplikovať. Ja toto len napíšem, nech to je takto. Máme script inventory, ten má v sebe tu ten predmet Q1 a ten ešte v sebe ten predmet Q1 má item name. Tuto si to pozrieme. Máme tu Q1 a keď sa pozrieme sem, tak vidíme, že Q1 je nejaký item data. Item data je, čiže by som to tu niekde mohol mať. Nemám. Chcem tuto nájsť. Item data. Item data je ďalší skript, ktorý v sebe obsahuje kopu ďalších vecí, ale ide nám o toto. Item name. My si môžeme pozrieť tuto. Mám, že resources, items. Tu mám kopu itemov, ktoré sú v hre, ale ide mi o túto sekeru. A sekera má, že item name sekera. A my chceme kontrolovať, že v tom inventári je nejaká tá Q1, prípadne či tam je, ono sa môže stať, že tam není. Ale ak tam je Q1, tak či tá Q1 v rámci toho item data, či jej meno, toto item name, či sa rovná sekera. A to presne tak kontrolujem takto. Ako, ak ste videli minulý diel, zase máme skakať. Ten celok je ten inventár, ten script inventory. V ňom je tá Q1, to je malinký kúsoček z toho celého, ono je malinký kúsoček, je tá Q1. Ešte v ňom je ten item name. A ten item name má nejakú hodnotu, ako sme mohli vidieť tu. Item name je string. Čiže to znamená, že je to nejaké textové pole. Nejaký text. A ten text presne sa musí rovnať sekera. Nie je to úplne najlepšie porovnávanie, lebo mohol by som náhodou dať nejaký misklik a už by to nefungovalo, ale to je taký risk, nazvime to tak. A teraz poďme ešte ďalej. Už keď to bude sekera, alebo teda niečo vstúpi do toho collideru. Môže to byť napríklad NPCčko. A my kontrolujeme, že iba ak je to hráč. Tak ideme ďalej. Stane sa toto vnútri. Ak ten hráč má v inventári tú sekeru na tej Q1, tak zase ideme ďalej. Tu máme teda if, dáme, že input.getKeyDown a mouse 0. Tu nám to hovorí o tom, že ak teda má tú sekeru, stane sa toto, a ak je input toho hráča, je, že getKeyDown, to je funkcia, ktorá sleduje, kedy stlačí hráč, nejaký kláves, prípadne myšku. Ešte existuje, že getKey, iba takto, to sleduje, že aj keď ho drží, ale my v tomto prípade nechceme, aby sa to vyvolalo viackrát, iba keď stlačí. Keď stlačí keycode mouse 0, takže akože kód toho klávesu je myška 0 je ľavé tlačítko. Takže keď bude ten vstup ľavé tlačítko, chceme nastaviť is kinematic. Zle píšem. Musím stať rb.is kinematic false. Takže tak. Tuto zase máme pekný príklad. Je to RB a v tom
vnútri v tom RBčku, prepačte, vnútri v tom RBčku je tá hodnota is kinematic. To si uložím a ideme si ukázať, čo sa bude diať. A môžeme na veľmi pekný príklad, môžeme tu pozadávať aj tie debugy. Dáme si debug log, je vnútri. Niečo je vnútri. Tu dáme. Dáme je to hráč. Tu dáme debug. Má sekeru. A tu dáme debug. Stlačidlo. Pekne si vieme zistiť, keď sa čo deje. S najväčšou pravdepodobnosťou tu tam tá zdáva, bude to fungovať. Preto tam debugging nepotrebujem. Ale môže sa stať, že by niečo nefungovalo, tak to hneď vieme, kde sa ten kód sekol. Ja teraz rozmýšľam, že či vlastne my môžeme dať input do onTriggerEnter. My asi nemôžeme dať input do onTriggerEnter, ale tam by mala byť také niečo, že stay. Vyskúšame. Ja som sa podľa mňa trošku kopol teraz. Lebo onTriggerEnter asi, áno, určite kontroluje iba keď vstúpi hráč, preto aj, áno. Teraz to už bude fungovať. Už vidíme aj teraz, že je vnútri, sa nám tu úplne spamuje, máme tu 800 hlásení o tom, že niečo je vnútri. Lebo teraz to už naozaj kontroluje každý jeden frame. Tak tým pádom to každý jeden frame môže kontrolovať aj vstup tej myšky, ktorý doteraz to nekontrolovalo. Kontrolovalo to iba pri tom vstupe. Vidíme, že je to hráč, neviem čo mi tu furt hádže za chybu. Ale OK, ja si to zoberiem do quickslotu sekeru. Už má sekeru a ja teraz keď ťuknem pravým, stlačil tlačidlo a strom padol. Je to tam. Takže myslím si, že to je úplne ideálny príklad na dnešok. Že sa ja budem musieť napríklad poriešiť ešte tieto materiály, ktoré sa takto čudne zobrazujú. Ale napísali sme si kód a pekne sme si ukázali, aké to je tento game development. Koľko razy človek na niečo možno zabudne. A pekne sme si úplne ukázali, ako fungujú debugy, aké to môže priniesť výhody naozaj ich písať často. Aj keď teraz, keď všetko funguje, budeme musieť každý ten debug prejsť a vymazať ho, lebo nechcem úplne mať zahltenú konzolu vecami, čo nie sú už pre mňa relevantné. A v tento moment nám naozaj pekne pomohli. Takže tak. Dúfam teda, že som zodpovedal alebo popísal, čo komentár požadoval, čo dotyčných komentári požadoval. Je rada na vás. Napíšte do komentárov, o čom by ste radi videli ďalší diel. Rád vám na to minimálne odpoviem v samotnom komentári. Keď tak, ideálne vznikne takéto video. Budem veľmi rád za každý jeden komentár, za každý jeden like, za každý jeden subscribe. Veľmi to pomôže s tým, že predsa game dev komunita na Slovensku nie je bohviaká veľká. Ďakujem vám teda za vaše sledovanie a nech sa vám darí pri vašich projektoch. Čaute.